Ahojte, teraz idem do školy a to je môj after school vlog. Niekedy ma nosí mamina, niekedy ma nosí ma učiteľka. Nečudujte sa, jak mám tú tašku, hej, proste... A ja vždycky keď idem domov, tak sa idem naoberať, potom sa idem prejsť, urobiť si úlohy a potom som taký ten voľný čas, takže keď niekedy natáčam s mojím vlogovým kanál, alebo proste niečo také, alebo som proste na telefóne telku, alebo niekam bol niekým a tak. No, ja už som jedla, mala som stripsy s mekou kašou. Nechty som našla. Potom, no takže tak. A proste after school vlog má byť o tom, ako proste to trávim po tej škole. A ja som to tam dávala hneď na začiatku, ešte keď som bola vonku. Takže, hneď ako prvé sa chcem vás spýtať, že či chcete aj room tour. Keď áno, tak budem veľmi rada, lebo ja vám to už chcem ukázať. No, ale neviem, keď si proste takto natáčam s tým mojím lampu, to si nevšimajte, hej. To, čo chodím na hamaky, tak som si dala takéto. Používam na to svoje staré babiky, takže to sa nevšimajte, hej. Takže tu mám takýto stojanček, na ktorý si vždycky dám ten telefón. Toto. A vždycky tuto točím nejaké scény, proste potrebujem, bol na tom dobrom mieste. Napríklad ako teraz, že proste dám si ho sem, takto natáčam a hovorím za neho takýmto hlasom, takže vlastne už viete, ako vlastne ja hovorím. Takže tak. A Jungkooka, kde mám Jungkooka? No, niekde mám Jungkooka, ale je to proste niečo takéto. Hej, je to teraz v Mekači. Sú to takéto možnosti, mám tohto Jungkooka. A moja kamarátka má Výho a tuším buď Jimina alebo Gina. Teraz neviem, ale bude aj After School Part 2. Chcela by som urobiť aj GRMM, ale neviem, že na čom. Ešte hej. Vlastne v víkend idem k babke spať, čiže zase bude nejaký ten haul, čo si k nej berem. Ste ma proste nevedeli, takže to je až tak všetko. Ježišmaria. Ahojte.